Tam mám spustenú antenu, 5-metrovú cibičkovú drotovú antenu. A dole mám merač a ideme to vyskúšať, ideme to otestovať, že jak to vôbec pôjde. Dobre, tak vysielačka, antena a SVR merák sú zapojené. Je to zapojené cez tento dlhý koaxiálny kábel. A jak je tá cievka, ide takto hore a tam je tá 3-metrová teleskopická palica. A je to všetko zapojené do SVR meráka. SVR merák má za úlohu nám ukázať, že či je antena dobre vyladená. Tento dlhý kabel je zapojený do... Tu na jak má byť tá ant. A transmitter, to je teda tá vysielačka, je zapojená priamo do cibičkovej vysielačky. A teraz si ukážeme napríklad, dáme si kanál 20, že na 20. kanáli, ako je antena vyladená a aký výkon dáva. Tak ideme vysielať. Krása. Takto vyzerá, že vysielačka dáva nejakých 4,5-5 W a SVR-ko je 1,2. Úplne, že brutál. Na 20. kanáli SVR-ko 1,2 je úplne, že brutál. Parádna vec. Yeah, your signal is Santiago 7 and Radio Super 5 into east coast of England there, my friend. The name is Neil, November Echo, India Lima, and the call sign is 26 Charlie Tango 1093. Okay, microphone back to you for a final. Locator. My location is a fishing port of Grimsby, Golf Romeo, India, Mike, Sierra, Bravo, Yankee, Grimsby. A fishing port of Grimsby on the east coast of England, Roger? Roger. My location is Slovakia, Nitra. Roger. So yeah, David, can you tell me your full call sign? Your full call, like what number is Slovakia? I'm not sure, but yeah, in England we use the 26. As a 26 division is England, so I just wondered if you use a call sign for DX. But yeah, okay, David, no problem, that's fine. Okay, well, best wishes from England. And 73s to you and our family, and speak again soon. Take care, bye for now. Thank you, bye-bye. 73.